Je streda 16. novembra, na rade sú správy po slovensky. Rakúsky kancelár Karel Nehammer a maďarský premiér Viktor Orbán pricestovali dnes do Belehradu na trilaterálny summit Rakúska, Maďarska a Srbska. Na letisku Nikola Tesla ich privítal minister financií Siniša Mali. Druhý trilaterálny summit začal krátko po obede a na programe bolo vypracovanie akčného plánu spolupráce troch krajín súvisiaceho s bojom proti nelegálnej migrácii. Rakúsko a Maďarsko prisľúbili pomoc Srbsku v ochrane hranice so Severným Macedónskom, a to formou zabezpečenia väčšieho počtu jednotiek a technického vybavenia. Po ukončení oficiálnej časti stretnutia sa spomínaní predstavitelia prihovorili verejnosti na tlačovej konferencii. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Grécka Jorgosa Diakofotakisa a poďakoval mu za jeho prínos počas plnenia si mandátu. Vyjadril vďaku, že Grécko podporuje našu krajinu na európskej ceste, a tiež sa poďakoval za podporu suverenity a teritoriálnej integrity Srbska. Obaja vyjadrili nádej, že sa aj v budúcnosti budú vzťahy medzi dvoma krajinami na vysokej úrovni rozvíjať a že sa aj naďalej budú organizovať zasadnutia Vysokej rady pre spoluprácu Srbska s Gréckom. Do budúcna rátajú so zvýšením ekonomickej spolupráce, s posilnením dopravy a vzťahov v energetike. 16. november je dňom pozemnej armády a pri tej príležitosti príslušníkom tejto jednotky zablahoželali prezident Aleksandar Vučić a minister obrany Miloš Vučević. Obaja poukázali na to, že srbské pozemné jednotky sú pripravené, obozretné a profesionálne v plnení si svojich úloh a sú najsilnejšou podporou pri zachovávaní mieru a stability v krajine. Motivovaný hrdinstvom svojich predkov, denne preukazujete odhodlanosť pôsobiť ako v Srbsku, tak aj v rámci medzinárodných operácií, bez ohľadu na podmienky, povedal Vučić a zopakoval, že na srbské vojsko sa môže spoľahnúť každý jeden občan. V Singapure sa dnes skončilo Bloomberg ekonomické fórum, na ktorom sa zúčastnila aj premiérka Srbska Ana Brnabičová. Tá prízvukovala, že naša krajina si buduje budúcnosť najmä cestou digitalizácie, novými zákonmi v tejto oblasti, výskumami a zamestnávaním IT odborníkov. Vyjadrila presvedčenie, že toto fórum zviditeľní Srbsko ako jednu z najpoprednejších krajín z hľadiska nových technológií, modernizácie a umelej inteligencie. Rokovala tu s viacerými vysokými predstaviteľmi a povedala, že Srbsko smeruje k dohode o spolupráci s Asociáciou národov juhovýchodnej Ázie, čo má pre našu krajinu veľký strategický význam. Dnes Brnabičová navštívila aj Biopolis v Singapure, kampus, ktorý poskytuje priestor pre biomedicínske, výskumné a vývojové aktivity a podporuje spoluprácu medzi verejným a súkromným sektorom. Brnabičová povedala, že to bola veľmi inšpirujúca návšteva a že výstavba nášho kampusu Bio 4 sa začne na budúci rok koncom leta. Z verejnokomunálneho podniku Čistoča oznamujú záujemcom o prenájom predajných stánkov a betónových plôch na tržnici, že verejná licitácia sa bude konať 8. decembra v Bielej budove v Starej Pazove so začiatkom o 12. hodine. Vyvolávacia cena pri prenájme stánkov v Starej Pazove, Novej Pazove a Nových Bánovciach je 30 540 dinárov a za prenájom betónovej plochy 26 260 dinárov. Stánky v Golubi, Vojke, Belegiši a Surduku vyvolávacia cena bude 15 200 dinárov a betónový priestor 11 200 dinárov. Zálohu je potrebné vyplatiť najneskôr do 6. decembra do 14. hodiny na bankový účet podniku Čistoča alebo priamo v pokladni. Ide o výšku 10 000 dinárov pre Starú Pazovu, Novú Pazovu a Nové Bánovce alebo 5 000 dinárov pre Golubince, Vojku, Belegiš a Surduk. Na iniciatívu turistickej organizácie Belehradu a ich partnera Hospodárskej komory Srbska
bol zorganizovaný propagačný turistický zájazd po obci Stará Pazova vo forme prehliadky historických pamiatok a turistických lokalít. Turisti, aj domáci, aj zahraniční, často navštevujú ako prvý Belehrad. Aby sa rozšírila ponuka aj mimo hlavného mesta, turistické agentúry s podporou mnohých médií na iniciatívu turistickej organizácie Belehrad obišli rad významných lokalít a atrakcií v celej staropazovskej obci a sprevádzala ich pritom riaditeľka turistickej organizácie Stará Pazova Dragana Zoričová. Hostia sa zoznámili s gastronómiou tohto kraja, ochutnali kýfle, ťufty, nadlacky, ale aj rôzne nápoje, navštívili zámok Šlos, múzeum v rodnom dome hrdinu Janka Čmelíka, múzeum Macura, dom futbalu či vináreň Teodos v Surduku, ktorá sa nachádza pri Dunaji, kde sa hostia maximálne uvoľnili a užívali si pekné chvíle spojené s degustáciou domáceho vína a rakie. Plody tejto spolupráce budú viditeľné už v najbližších mesiacoch. Jeseň vie byť krásna, keď svieti slnko a ukazuje nám všetky nádherné jesenné farby, no sú aj sichravé dni, keď sa nám nechce z domu ani vytiahnuť nohy. Aby aj počas sichravých dní vyzeral priestor útulne, pekne a farebne, umelkyňa z Golubiniec Adriana Obradovičová prišla s nápadom maľovať na sklo rôzne motívy. Aktuálne pracuje na výklade jedného objektu v centre, takže pohľadom na krásne ozdobené sklo sa môže pokochať širšia verejnosť. Používa farby, ktoré sa dajú ľahko umyť a čo sa týka motívov, nikdy nekopíruje iných, ale snaží sa vymýšľať si vlastné námety a znázorňuje ich svojím štýlom. Výsledok sa páči nielen deťom, ale aj dospelým a maľovanie motívov na sklenené výklady je u nás čoraz populárnejšie. Zajtra sa v divadle v Starej Pazove o 20. hodine začína predstavenie s humanitárnym charakterom. Herci z ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy zahrajú predstavenie Putujúce divadlo Šopalovič v réžii Alexandra Baka. Organizátorom je Rotary klub Stará Pazova a výťažok zo vstupného bude usmernený pre Dom zdravia Stará Pazova na nákup potrebného prístroja. Taekwondo klub Imperium Nová Pazova bol účastníkom na európskych majstrovstvách pre pionierov, ktoré sa konali v Rumunsku 5. novembra. Klub zastupovali 3 dievčatá a domov sa vrátili až s 2 bronzovými medailami, ktoré priniesli 10-ročná Mária Gligoričová a 11-ročná Jana Stojanovičová. 10-ročná Nina Grujičová tentoraz nedoniesla žiadnu medailu, ale je veľmi talentovaná a na rôznych turnajoch už bola vyhlásená aj za najlepšiu súťažiacu. Aby sa dosiahli kvalitné výsledky, dievčatá musia pravidelne trénovať, a to pod vedením trénera Danila Vukeliča. Cestovanie do Rumunska podporila aj obec Stará Pazova, ktorá vyčlenila prostriedky, aby sa dievčatá mohli zúčastniť na majstrovstvách Európy. Vo štvrtok by malo byť oblačno a meteorológovia nevylučujú ani dážď. Teploty sa z minimálnych 4 stupňov vyšplhajú len k 12. A čo sa týka vetra, do obeda bude mierne fúkať zo západu, po obede slabo zo severovýchodnej strany. Počas ďalších dní podobne s trochu nižšími teplotami. A ešte nahliadneme do vojvodinského kalendára a spomenieme meninových oslávencov. Dnes majú meniny Aneška a Gneza, zajtra sú to páni s menami Dionýs a Sebastián. Správy pre stredu 16. novembra končia, príjemný zvyšok dňa.